13. apríl bol venovaný projektu Bratislava za život, na ktorom ľudia bojovali hlavne za ten nenarodený. Môže sa naozaj stať, že to dieťa, ktoré odíde, môže byť geniálny umelec, môže byť vedec, ktorý zachráni svet. Keď si predstavím, že moja dcéra by vlastne nebola, tak, alebo že by sa moja manželka alebo partnerka k tomu postavila nejak ináč, tak by mi bolo veľmi ťažko. Sme formovaní spoločnosťou, v ktorej žijeme a tou najdôležitejšou je rodina. Myslím si, že je to hodnota, ktorá drží celú spoločnosť a vďaka ktorej sú ľudia šťastní. Že to je asi to najdôležitejšie, čo človek má. Treba si ukázať to, že nám na tom záleží a že to nie je jedno. Bratislava za život je teda aj o tom, aby pomáhala tehotným ženám, tehotným matkám v núdzi, ktoré hľadajú pomoc. Teda napríklad aj študentky, ktoré sa ocitnú v situácii, že čakajú dieťatko a rozhodujú sa, či si nechať ho alebo nenechať. Vždy je lepšie aj pre tú ženu, aby nešla na potrat a hľadala také riešenia, ktoré ju nebudú v budúcnosti trápiť. Tu je toľko ľudí, organizácií, spoločenstiev, ktoré sú ochotné pomôcť či tehotným, alebo opusteným, alebo núdznym, že je to skôr výzva, aby sa nebáli, aby, Bože chráň, nezúfali, ale naopak hľadali, pretože kto hľada, nájde. Ako si myslíš, že toto zhromaždenie pomôže mladým matkám? Tak pomôže napríklad aj tým, že ľudia sa dozvedia o tom, že niečo takéto funguje, ako napríklad nejaké fóra a takéto veci a môžu ešte aj prispieť napríklad do nášho balca. Ja by som veľmi chcela poradiť všetkým mladým dievčatám, aby vtedy, keď ešte možno ani nechodia so žiadnym chlapcom, alebo keď ani im nehrozí, že by mohli byť tehotné, aby si sa vnútorne presvedčili, že keby čakali dieťatko, tak si to dieťatko nechajú. Verejné zhromaždenie, hudobné vystúpenia a predstavenie projektov boli ukončené pochodom. Teraz už sme tu aj s kamarátmi nachystaní, tam kamarátka mi stráži gitaru, tak ideme na to. Pre televíziu MC2 Veronika Bohušová.